Poďme sa dnes pozrieť na Anapanasati. Je to pôvodná a povedal by som, že kompletná forma meditácie, ktorá sa zameriava na dých a je naozaj fascinujúca. Starobilé texty o tejto technike hovoria s obrovskou vážnosťou. Tento citát napríklad tvrdí, že je to jediná cesta k prekonaniu utrpenia a dosiahnutiu tzv. Nibány, teda konečného oslobodenia. To je dosť odvážne tvrdenie však. Aby sme však pochopili, ako tých 16 krokov funguje, musíme najprv vidieť ten rámec, na ktorom sú postavené. Je to vlastne veľmi jednoduché a elegantné. Celá prax je postavená na 4 základoch všímavosti. Predstavme si to ako takú mapu celej našej skúsenosti. Začína sa pri tele, potom sa prechádza k pocitom, následne k mysli a nakoniec k samotnej podstate reality. Takže, ono je to vlastne geniálne jednoduché. Tých 16 krokov nie je len nejaký náhodný zoznam. Sú to presne 4 kroky pre každý z tých 4 základov. A práve to z toho robí logický a hlavne úplne prirodzený postup. Dobre, tak sa na to poďme pozrieť bližšie. Prejdeme si teraz krok za krokom a uvidíme, ako každý z nich takmer automaticky a úplne prirodzene nadväzuje na ten predchádzajúci. Všetko sa začína pri cele. Prvé 2 kroky sú čisto o pozorovaní. Všímame si, či je dých dlhý alebo krátky. A tu je kľúčová vec. Dých nejako nekontrolujeme, nemeníme ho, proste ho len pasívne sledujeme, aký je. Keď sa myseľ takto ukotví, vedomie sa v 3. kroku prirodzene rozšíri na celé telo. A to automaticky vedie ku 4. kroku, telo sa samo od seba začne uvoľňovať a upokojovať. No a tu prichádza ten najdôležitejší automatický prechod. Keď je telo hlboko uvoľnené, v mysli sa prirodzene vynoria jemné pocity radosti, tzv. píty. My sa ich nesnažíme vyvolať, oni sa objavia samé. A keď sa táto radosť ustáli, môže sa prehlbiť do pocitu šťastia, čiže sucha. Potom už len sledujeme mentálnu aktivitu, ktorá s týmito pocitmi súvisí a necháme ju, aby sa sama utíšila. S upokojenými pocitmi sa pozornosť akoby sama presunie na 3. základ, na samotnú myseľ. Začneme ju len tak prežívať, pozorovať jej stav. Ak by bola náhodou nepokojná, môžeme ju jemne potešiť, čo vedie k jej sústredeniu. A v tomto sústredenom stave si zrazu uvedomíme, ako sa myseľ dokáže oslobodiť od svojich bežných obmedzení. A nakoniec s úplne čistou a sústredenou mysľou prichádza vrchol. 4. základ, kde už nepozorujeme telo ani pocity, ale priamo vidíme podstatu reality. Kontemplujeme nestálosť všetkého. To viedie k nestrannosti, prestávame sa veci krčovito držať. Uvedomujeme si zánik a nakoniec prichádza úplné opustenie a oslobodenie sa. Toto je naozaj fascinujúci systém. Ale teraz sa pozrime, ako obstojí v porovnaní s modernou vedou a, čo je možno ešte zaujímavejšie, ako sa v priebehu času zmenil. Takže, moderná veda v podstate začína potvrdzovať to, čo staré texty tvrdili už dávno. Táto pilotná štúdia napríklad ukázala, že u ľudí, ktorí praktizujú Anapanasati, sa dajú merať skutočné prínosy. Sú uvoľnenejší, majú viac energie a menej psychických problémov. Lenže v priebehu storočí sa niečo zmenilo. Dôraz sa postupne začal posúvať od širokej všímavosti k jedinému bodu, k sústredeniu. Tento termín Anapanasati, samády, to pekne ilustruje. A táto časová os to ukazuje úplne jasne. Vidíme tu, ako sa z kompletného 16-krokového systému stala najprv prax zameraná len na prvé 4 kroky, potom sa to zredukovalo už len na prvé 2 kroky a nakoniec v neskorších komentároch sa už hovorilo len o zameraní sa na jediný bod, ako keď píla reže drevo. Aby sme si to zhrnuli, ten rozdiel je naozaj obrovský. Pôvodný systém bola kompletná cesta, ktorá zahrňala telo, pocity, myseľ aj vhľad do reality. Tie neskoršie verzie sa zamerali hlavne na upokojenie mysle a sústredenie. Takže, čo si z toho celého odniesť? Prečo je táto pôvodná 16-kroková metóda považovaná za takú úplnú a dokonalú? Pointa je v tom, že to nie je nejaký zoznam úloh, ktoré si treba odškrtnúť. Je to skôr ako pozorovanie kvetu, ako sa sám od seba postupne rozvíja. Je to prirodzený proces, ktorý vedie vedomie od toho najhrubšieho, telesného, až k tomu najjemnejšiemu. A to všetko bez nátlaku a sily. A tento citát z modernej doby to vlastne vystihuje dokonale. Keď sa povie, že prvá tetráda je hlavnou fázou, ukazuje to, ako hlboko sa zakorenil ten zjednodušený pohľad.
Je to, ako by sme si mysleli, že prvých pár kilometrov cesty je vlastne celý výlet. A to nás necháva s jednou dôležitou otázkou pre dnešnú dobu plnú skratiek. Čo všetko sa stratí, keď sa takáto komplexná a kompletná cesta k poznaniu zredukuje na jednu jedinú zjednodušenú techniku? To je myšlienka, na ktorou sa oplatí zamyslieť.